Dobrý deň, sledujete reláciu Ekonomika Plus. Na pracovný trh prichádzajú nové sily. Čoraz väčší podiel tvorí tzv. Generácia Z. Aké sú ich preferencie a na čo sa majú pripraviť zamestnávatelia? Aj o týchto témach sa budem rozprávať s Marcelom Zeleňákom, generálnym riaditeľom spoločnosti Univerzál Maklérsky dom a Miroslavom Majcinom, riaditeľom externého predaja. Dobrý deň páni. Dobrý deň. Máme tu rôzne generácie X, Y, Z, Alfa a je to práve generácia Z, ktorá sa narodila v rokoch 97 až 2012 a títo mladí ľudia vstupujú aktuálne na pracovný trh. Aké máte s nimi skúsenosti? Pán Majcin? Tak generácia Z je naozaj tu a čím ďalej, tým má väčšie zastúpenie, čo sa týka tej obci zamestnancov. To znamená, sú silnejší a silnejší. A tak, ako sa menia tie návyky, tie naratívy, zvyky a priority tých jednotlivých generácií, tak aj tá generácia Z potom vyžaduje iné veci od toho pracovného prostredia. Takže tie pracovné prostredie a to, čo vyžaduje generácia Z od svojho zamestnávateľa budúceho, sa silno mení. Kto na to nedokáže reagovať, tak samozrejme neúspeje. Čo sa mení? Napríklad generácia Z hľadá prácu, ktorá dáva zmysel. Hľadá prácu, kde bude pracovať a automaticky predpokladá, že bude pracovať s digitálnymi nástrojmi. Hľadá prácu, kde viacej vie uplatniť princíp work-life balance, pretože oni nežijú len preto, aby pracovali, ale pracujú preto, aby žili. A ďalšie príklady, ktoré by sme si mohli povedať, ktoré charakterizujú tú generáciu Z. Mňa najviac teda upútalo vlastne tá ich myšlienka, že hľadajú prácu, ktorá dáva zmysel a presne to je podľa mňa práca, ktorú vykonávame my, finanční sprostredkovatelia, pretože našou misiou, našim poslaním je pomáhať klientom budovať stabilnú, bezpečnú finančnú budúcnosť pre nich a ďalšie generácie. Takže v tomto sme určite v zhode. Takže aby sa realizovali. Pán Zeleňák, mnohí mladí sú ale známi aj tým, že sú ambiciózni a aj vo firmách požadujú plat vo výške, ktorý nie je úplne štandardný pre ľudí, ktorí predtým nemajú predchádzajúce nejaké pracovné skúsenosti a častokrát vyžadujú rovno manažerskú pozíciu. Dá sa vôbec takýmto požiadavkám nejakým spôsobom vyhovieť? Samozrejme, my pre budúcich manažerov a riaditeľov máme pripravené rôzne analytické nástroje, ako je napríklad Power BI, alebo CRM Mango, ktoré umožňuje efektívne riadiť skupinu, respektíve pracovať s ľuďmi. A je prepojené s našim Portosom, čo je portál obchodnej služby, ktorý obsahuje ďalšie funkcionality, ako napríklad single sign-on, OCR, onboarding, online kanceláriu, digitálny podpis a ďalšie funkcionality, ktoré sú spojené potom do ekosystému, technologický ekosystém, v ktorom vlastne pracujú naši budúci manažeri alebo sprostredkovatelia a vedia takto doručovať kvalitné služby pre našich klientov. Ale predsa len ide o istý proces a na takéto pracovné pozície typu manažér sa treba asi postupne častokrát vypracovať. Samozrejme, my máme na to pripravené rôzne akadémie pre nováčikov, ktoré uplatníme a budúci manažéri, alebo aj toto vieme pre týchto mladých ľudí zorganizovať, a aby sa mohli realizovať vo svojom podnikaní. Pán Majcin, spoločnosť Univerzál je na trhu už 25 rokov. Za tie roky, aké máte skúsenosti s týmito mladými generáciami? Treba povedať, že teda kolegovia už sú medzi nami a sme pripravení na každú generáciu, každého človeka dokážeme zamestnať, pretože to naše pracovné prostredie je flexibilné a dokážeme ho prispôsobiť tým jeho požiadavkám. To, čo sa za tie roky nezmenilo, je, že vlastne ten princíp náboru alebo výberu tých nových zamestnancov a kolegov je rovnaký. Treba doručiť tej druhej strane to, čo očakáva. A skúsenosti s tými mladšími generáciami aktuálne sú také, že oni dokážu tým svojim takým nezaťaženým a ľahším pohľadom na svet zjednodušiť množstvo procesov, dokážu nám otvoriť oči, kde my už ich máme nejakým spôsobom zahmlené dlhými skúsenostiami, rokmi skúseností, čiže dokážu dať nový pohľad na vec a tým pádom vo výsledku dokážeme mať efektívnejšie procesy, ľahšie pre klientov na konci dňa, kde množstvo tých klientov je aj práve z generácie Z a mladších generácií. Takže oni dokážu doniesť taký nový vietor do našich nejakých zabehnutých procesov, čo je veľký prínos, majú inovatívne nápady a podobne. Sú kreatívni, inovatívni. Pán Zeleňák, žijeme v čase, kedy tie informačné toky sú extrémne rýchle a počuli sme, že mnohí mladí očakávajú, keď pošlú životopis alebo žiadosť o novú prácu, okamžitú odpoveď. Dá sa nejakým spôsobom im vyhovieť?
Tak my pre týchto mladých ľudí samozrejme, že je to všetko možné a zároveň netreba povedať, že sme pripravení, tá generácia Z už je tu a my sme pripravení poskytnúť všetko, čo potrebujú. Máme k dispozícii pre nich klientskú aplikáciu, kde komunikujú s klientom, zároveň máme pre nich pripravené tí, ktorí sa chcú venovať investíciám, našu investičnú kalkulačku Lunu, a zároveň, ktorí sa chcú venovať poisteniu, či už životnému alebo neživotnému, tak máme pre nich pripravené dojednávače a porovnávače na to všetko a tiež hypotekárnu kalkulačku. To všetko, ako som už spomínal, tvorí jeden ekosystém a mladí ľudia, tí, ktorí sa chcú samozrejme že vzdelávať, tak pre nich máme aj vzdelávacú akadémiu, takže sme na to pripravení. Pán Majcin, mladí používajú dnes predovšetkým tablety, mobilné telefóny. Akú rolu hrajú vo vašej spoločnosti sociálne siete, ale aj digitálny marketing? Veľkú by som povedal, pretože generácia Z naozaj vyrastla v zásade už v digitálnom prostredí. V zásade môžeme povedať, že sa rodili s mobilnými telefónmi v ruke, v tabletmi, čiže pre nich je to absolútne prirodzená záležitosť a nepoznajú svet bez týchto zariadení, bez internetu. Takže poviem to asi trošku rozšírnejšie. V zásade platí, že čím viacej zmyslov pri klientovi zapojíte alebo pri vašom kolegovi, tým ste úspešnejší v tom nejakom obchodnom alebo nejakom procese predajnom. A to isté vlastne platí pri tých Z-károch, kde porovnám tie zmysly tým sociálnym sieťam. Čím viacej sociálnych sietí použijete, tým viac ich zasiahnete. My toto vieme samozrejme, takže sme na sociálnych sieťach, vytvárame taký komplexný digitálny obraz. A môžem povedať, že sa nám celkom darí, sme jednotkou na Instagrame, na TikToku a podobne. A prináša to samozrejme svoje ovocie v podobe záujmu zo strany generácie Z. Ďalšou takou nejakou nuansou týchto Z-karov je, že radi sledujú takých youtuberov a influencerov a podobne. Toto tiež samozrejme vieme a pracujeme s tým. A keďže ešte majú radi autenticitu, tak sme to spojili, tieto dve veci, a tých youtuberov a influencerov si vytvárame z radou našich kolegov, ktorí prinášajú v zásade také tie videá na TikToku a ten život znútra tej firmy smerom von, ukazujú, ako žijeme, ako pracujeme, v akom prostredí, čo sa dá dosiahnuť, kam sa dá rásť, pretože tí Z-kári naozaj jeden z ich požiadaviek je možnosť ďalšieho rastu a rozvoja, ako ktorý tu hovorila. Takže ako sa hovorí, ukazujú priamo z kuchyne, ako to u vás vyzerá a prípadne ľudia, ktorí by mali záujem u vás pracovať, si vedia urobiť lepšiu predstavu. Chcem sa ešte ale opýtať, pokiaľ ľudia majú záujem u vás pracovať, posielajú vám nejaké životopisy, dá sa povedať, ako vyzerá taký dobrý životopis a akú chybu možno najčastejšie ľudia robia? Každopádne treba tam napísať pravdu a nevymýšľať si nejaké záležitosti, ktoré sa potom v čase ukážu, že nie sú úplne toho hodný. Takže napríklad, keď si niekto napíše, že je anglicky pokročilý, alebo že... Rýchlo to zistíte, odhalíte? Rýchlo to zistíme, alebo že v našej branži dosť sa používajú nejaké analytické nástroje, keď si napíše, že vie pracovať, ja neviem, s Excelom alebo MS Office a zistíme, že úplne mu to nejde, alebo nie je digitálne zručný, čože inak teda výnimka, lebo väčšinou sú digitálne zruční, tak to sa odhalí. Čiže treba byť autentický, pravdivý a to je asi taký základný predpoklad toho, aby ten človek úspel. Aj na tom pohovore. Netreba sa na nič hrať. Zase tí Z-kari nie sú úplne najskúsenejší, ale majú veľké ambície. Čiže treba ísť kožou von a my oceníme aj pravdu. Pán Zeleniak, cudzie jazyky, akú veľkú rolu hrajú u vás v spoločnosti? Ja možno len doplním kolegu. Životopis je jedna vec, ale na tom pracovnom pohovore alebo osobnom pohovore tam veľmi rýchlo zistíte, kde je sever, takže naozaj sa neoplatí v tom životopise zavádzať. A samozrejme, jazyky hrajú aj v našej spoločnosti úlohu, pretože my ako spoločnosť zatiaľ pôsobíme na Slovensku a v českom trhu, ale ten plán je budovať spoločnosť aj do ďalších krajín v rámci Európy. A mladí ľudia dnes s tým jazykom si myslím, že veľký problém nemajú. Hlavne, čo sa týka angličtiny, toto akože u nich nehrá žiadny problém. A opýtam sa ešte vás, ako vnímate vy nové technológie, ako ich aplikujete, akú rolu tiež hrajú v spoločnosti? Nie je tajomstvom, že naša spoločnosť investuje milióny eur ročne do nových technológií a vy, keď chcete držať krok s trhom, tak potrebujete investovať. A naše oddelenie inovácií neustále pracuje na tom, že aby náš ekosystém rozvíjalo, inovovalo, aby ho robilo jednoduchším, užívateľsky privetivejším pre našich kolegov.
a tí potom môžu doručovať našim klientom ďaleko rýchlejšie, efektívnejšie služby, ktoré naši klienti potrebujú. Pán Majcin, využívate nejak aj funkcie umelej inteligencie alebo vidíte nejaký potenciál do budúcna? Umelá inteligencia bez pochyby potenciál má. Nasadili sme nedávno umelú inteligenciu do nášho hypotekárneho zrovnávača, ktorý pomáha našim sprostredkovateľom ešte lepšie s ním pracovať. Takisto je v životnom zrovnávači a porovnávači a zjednávači. Takže tieto nástroje používame a myslím si, že majú veľký potenciál. Aký je najväčší rozdiel medzi staršími poradcami a tými mladými? Tak v zásade je to taká digitálna gramotnosť, to je asi taký najväčší rozdiel. Potom možno, že taký prístup k tej práci, zatiaľ čo tie skoršie generácie to brali tak, že chodia do práce na to, aby zarobili, uživili rodinu, tak táto mladšia generácia sa pozerá na to takou možno ľahkosťou a hľadajú prácu, ktorá dáva zmysel, kde vlastne majú ten priestor na work-life balance, to znamená, môžu aj žiť. Čiže úplne to neberú len z toho hľadiska, že musím niečo zarobiť, ale keď už teda robím, tak aby ma to bavilo, aby som mal dosť priestoru aj pre seba, mal tam nejakú komunitu, pretože to, čo im chýba, je v zásade taká fyzická socializácia, a kde v zásade, ktorý trend už možno aj pozorovať je, že od lídrov presedlávajú na nejaké komunity, takže sú radi v nejakej komunite, radi niekam patria. Pán Zeleniak, spomínali sme, že mladí sú ambiciózni, chcú sa vzdelávať, zlepšovať. Poskytujete nejaké možnosti, aby si tie svoje skúsenosti, znalosti dokázali cibriť, zlepšovať sa? Ako to vyzerá aj s tými kurzami napríklad, ktoré ste už načrtli? V rámci vzdelávania určite generáciu Z osloví náš vzdelávací infoportál, kde kolegovia nájdú všetko, čo potrebujú pre svoj osobný a kariérny rast v digitálnej podobe, vo forme informačných videí a podobne. Samozrejme robíme aj prezenčné školenia pre nováčikov, robíme prezenčné školenia pre skúsenejších sprostredkovateľov a zároveň tiež tí, ktorí sa chcú venovať tej manažerskej akadémii, tak pre nich máme takisto pripravenú tú akadémiu. A v rámci 6 sektorov, ktorí naši garanti aplikujú takisto onlineové, respektíve prezenčné školenia v rámci každej jednej oblasti, či už životného poistenia, investícií, neživota a tak ďalej. V nemalej miere využívame aj externých koučov na koučovanie našich ľudí, ktorí sa chcú naozaj vyvíjať a pracovať na sebe. Vzdelávanie je jeden z procesov, ktorý ľudia potrebujú v dnešnej dobe aj v súvislosti s AI, aby ju vedeli využívať vo svoj prospech. Pán Majcin, jedna vec je pracovná náplň, druhá vzťahy medzi ľuďmi na pracovisku. Sú to dva aspekty, ktoré sa doplňajú a výsledkom ich spoluúčasti je vlastne dobré pracovné prostredie, ktoré potom vedie aj k dobrým výsledkom. Na týchto pracoviskách sa stretávajú teda generácie X, Y, Z. Ako spolu vychádzajú? Dochádza občas k nejakým treniciam? Predsa len ide o rôzne generácie. Tak odpoviem hokejovo, tak určite. Z času na čas sa to stane. Každopádne tie týmy sú vyvážené. A ono je to vlastne úplne prirodzené a legitímne, že nejaké spory prídu, pretože každá tá generácia má svoje špecifika a tie svoje nuancy. Treba povedať, že je to prirodzené a tá nová generácia tej staršej vždy príde možno taká minimálne iná alebo zvláštna. A chvíľu trvá, kým sa ako keby do seba zahrajú a vedia spolupracovať. Ale nie je to nejaké dramatické. Každopádne môžem povedať, že v Univerzále vnímame každú tú generáciu svojsky, vieme prispôsobiť to pracovné prostredie a vnímame v nich veľký potenciál v každej tej generácii. Takže, a to si myslím, že stojí za úspechom, že 24 rokov dokážeme raz, že dokážeme to pracovné prostredie upraviť a dokážeme z každej tej generácie vyťažiť to, čo v nich je iné a zvláštne pre niekoho možno, kto sa narodil skôr. Dá sa aj povedať, aký je postoj mladých k otázkam pracovnej etiky, ale aj spoločenskej zodpovednosti, pán Zeleniak? My na trhu, ako kolega povedal, fungujeme už 24 rokov, na budúci rok oslavíme 25. A počas celého toho obdobia pôsobíme na trhu tak, že eticky, profesionálne a férovo, na čom sa dohodneme, tak to samozrejme, že platí. Sme paperless, to znamená, sme plne digitálni pre mladú generáciu. A máme fondy ESG v rámci našich portfólií, takže každý, kto k nám príde, je stotožnený s týmito hodnotami a takto fungujeme.
Páni, posledná otázka. Skúste odkázať niečo generácii Z, aby boli úspešní, ale aby zároveň naplňali očakávania zamestnávateľov, aby teda obe strany benefitovali z tohto vzťahu. Tak možno si zoberiem slovo ja. Páči sa. My veríme, že táto generácia je odvážna, hodnotovo založená a že hľadá prácu, ktorá dáva zmysel. No a presne my takýchto ľudí hľadáme. Takže možno ten nás odkaz je, že ak hľadajú prácu, ktorá dáva zmysel, chcú sa posúvať ďalej, kariérne rásť, rozvíjať svoje vedomosti, chcú niekam patriť do nejakej komunity férových ľudí a pracovať v modernom pracovnom prostredí, tak u nás majú dvere otvorené a my ich radi privítame, tak nech nám dajú šancu. Pán Zeleniak. Ja privítam každého, kto chce pracovať vo férovej spoločnosti, ktorá pracuje s modernými technológiami, tak veľmi rád privítam všetkých týchto ľudí. To boli povzbudivé slova na záver. Páni, ja vám ďakujem, že ste si našli čas a prišli ku nám do štúdia. Ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia.